Ako nie som odborník, ale som milovník. Ahojte, volám sa Martina Dubovská a robím zjazdové lyžovanie a nemám rada zimu. Mám strašne rada, keď je akože teplo a ja úplne trpím v tej zime a ešte aj ranné stávanie mi robí strašný problém. A takže to sú dve veci, ktoré na lyžovaní nemám rada, ale no, bojujem s tým. Tie kombinézky sú úplne tenké, takže v tom je stále zima a v lete si snažím sa užiť si to leto úplne, že keď mi je teplo, tak si to užívam, lebo viem, že v zime budem trpieť. Asi Trofeo Topolino, to sú také vlastne medzinárodné majstrovstvá sveta žiakov, tak to si tak akože pamätám, že vtedy som tam mohla podať úplne taký super výsledok, ale spadla som. Ja mám rada tieto výzvy, ktoré sú vlastne na tých olympiádach majstrovstvá sveta, že to je vlastne ešte dôležitejší pretek ako všetky ostatné, takže ja to mám rada, keď sa musím sústrediť a musím podať ešte lepší výkon ako za normálnych okolností. Vždycky si hovorím, keď mi je na ten plážový volejbal. S loptou mi to moc nejde, takže neviem. Môj plán bol vždy lyžovať. Vždycky to nebolo úplne jednoduché, ale podľa mňa to človeka musí hrozne baviť, aby pri tom zostal, aby to robil s tou radosťou, aj keď sa vlastne sú tie ťažšie momenty, to nejak zvládol, že naozaj tá láska k tomu športu. Keď si idem len tak zalyžovať s kamošmi alebo s rodinou, tak je to naozaj také, že si to veľmi užívam stále. Baví ma to aj či preteky alebo lyžovanie, len tak na voľno. Tie deti musia si sami vybrať ten šport a hlavne možno, aby tam nebol nejaký stereotyp, ale naozaj nejaká neustála zmena a podľa toho, ktoré dieťa čo baví. Ja to úplne neviem, ja som to mala vždycky jasné. Ďakujem za pozornosť a sledujte olympiádu a držte nám všetkým palce a my vás budeme tešiť našimi výkonmi. Čaute! Na olympiádě budu sledovat všechny sporty a na olympijském festivalu si je i vyzkouším. Od 6. do 22. února v Českých Budějovicích.